Ak sa nemýlim, tak maratónci prišli ako prví. Ich to napadlo, že v podstate pomíra zúčiť celú trať. Samozrejme, ako prvé, keď by to povedali, tak hneď som vedel, že to bude dosť veľký problém. Keďže vlastne nazvučiť, neviem, koľko to bolo, 5-7 km trate po jednej strane, je dosť veľký problém akože, takže nebolo to jednoduché. Určite riešili sme to, ako to vôbec spraviť, či sa to vôbec dá a x možností, ako sa to dá vôbec urobiť. No, ja som povedal, že dám im vedieť, či vôbec to budeme robiť, až keď to vyskúšam. Nejako niekde proste, niekde to rozložíme, vyskúšame, uvidíme, ako to bude. A išli sme na Pršano na ihrisku, sme to celé rozložili a ťahali sme to vlastne po ihrisku. Čiže sme si tam urobili mierky, koľko je 50 metrov, koľko je 100 metrov a podľa toho sme vlastne ťahali všetky káble, zapájali reproduktory a videli sme, či vieme tú polovicu trati aspoň nazvučiť. A keď sme videli, že to funguje na tej polovici trati, tak sme šli do toho. To sme povedali, že v poriadku. Tých bolo veľmi veľa. Ale asi najvtipnejšie bolo, keď sme zistili, že na jednej časti nehrá trať, alebo respektíve niektoré repráky, že hrajú zle. Tak jediná možnosť bola, že som sadol na elektrobicykel, chvala Bohu, elektrobicykel, a do ruky som si bral predložovačky, skúšačku na kábel a okolo krku som si omotával ďalšie 50-metrové káble. A vlastne tak som utekal po trati a skúšal som to. Alebo vtipné bolo, aj keď už bol skoro jeden z tých hlavných štartov a boli ľudia nastúpení dole pod bránou, čakali na štart a ja som bol hore na konštrukcii na tej bráne a tam som ešte prehadzoval káble, tam aj vznikla taká fotka povestná. Jak tam hore sedím a ja som tam prehadzoval kábel. Takže to bolo všetko také dosť na doraz. No to, keď nám povedali ten týždeň či dva predtým, že máme pol hodinu na to, aby sme zapojili tú trať. Že v podstate uzatvorená trať bola som pol hodinu alebo hodinu pred začiatom maratónu, pred štartom, a tým pádom len tedy sme mohli poprepájať na tých cestách tie káble. Toto bola logistika, hej. To museli sme vymyslieť, ako to vôbec urobiť, aby sme to vedeli spraviť tak, že potom už len na konci len niečo spraviť, aby to fungovalo. Čiže nám sa to nedalo napríklad otestovať pred maratónom, že by sme to natiahli po celej trati a skúsime to. Lebo išli káble cez cestu, kde chodili autá. Čiže to by stačilo prejsť, ja neviem, 10 aut, alebo dve by zabrdili na kábli a hneď po kábli. Dobre bolo, keď začalo pršať na jednej strane mesta. V Radvani začalo liať a tam bola vlastne polka reprákov. Čiže tam to neboli, to nie sú vodotesné veci, všetko bude vlastne vonka. Ako všetko sa rátalo s tým, že ak začne pršať, že to budeme nejako riešiť. No a dúfali sme, že nebude, iba že v Radvani začalo pršať. Takže to sme museli rýchlo počas pretekov sadnúť na motorku a som letel po celej trati a zakrýval všetko a kontroloval, čo sa stalo vlastne, či to všetko prežilo. Všetky tieto, čo sú tu, tak boli určite kupované alebo robené na maratón. Lebo to vlastne boli aj 100 metrové dĺžky, aby sme vedeli, že koľko je 100 metrov, aby boli repráky ďaleko od seba, ako majú byť. Na 80 metrov sme to natali, každý reprák ďalej od seba. Čiže 100 metrov aj na stojan, zo stojanu a prepoje a takéto. No a vlastne no, tu kábel, všetko maratón. Potom som musel zistiť, že koľko jeden reprák dokáže uhrať, aj bol počuteľný a zrozumiteľný, aby to bolo na nejakej úrovni. Ako nikto sa nehral na to, že to bude nejaké, že top, perfektné, ale aby to bolo aspoň počuť, že z jedného repráka na druhý, aby bolo počuť. Lebo ono by vzniklo, keby boli veľmi skorej pri sebe, tak by bol problém, že také odznievanie, že na jedno počujem delay alebo opozdenie, počujem ten druhý a bolo by to škaredé. Takže sa snažil robiť to, že keď jeden skončil, 10 metrov pauza a potom hral ďalší z druhej strany. Vidíme sa a počujeme sa 4.6. A ešte deň predtým a deň potom. Možno aj dva.